sa buchneme kávej? A nedáme dneska dačo iné? Co oslavujeme? Ša, už pol roka som v Bratislave bez újmy na zdraví, psychickom aj fyzickom seminárku som dokončila, to ja myslím, že máme dôvod na oslavu, takže bajčak. A baječný líker poprosíme dvakrát, ďakujeme. Veroniko, ty môžeš ešte na ktorých vecoch popracovať. Ša, viem, že ty máš také roky, rokuce skúsenosti, už ak jak dlho si v Bratislave? A už tri roky už budú. Ne. Ty jak to leci? Už nám dejem hromadný bratislavský mestský dopravný podnik, Bratislavský hrad i zastavka do kostela. Chodím v sobotu s platnosťou na nedeľu. Ty, a ty si aj pamätáš na svoj prvý deň v Bratislave? Neutorotím ani. Veroničko, to bolo dať strašné. Ja som na stanici nastúpila do taxíka. To ten taxikár mi takú okružnú cestu zrobil. Sebe otvorím, jaká metropola, nie? Keď sú takto 20 kilometrov od stanice býva. No, to šaj na okolo bližšie, nie? Na okolo bližšie za 30 eur. Som mala 100 od mamky, co mi dala, tu máš bytnica, aspoň 100 od nás. Hej, on mi ani rozmeniť nemal. Tak sme museli kružiť, kým to dadzi rozmenil. Znáš čo, neutorme ani o tom, nespomínajme to. Začiatky strašné sú. S cudzou ženou spíš na jednej manželskej posteli. Bifónky prekladaš rožkami, šadzi žiješ nadlh, kopíruješ CVčka. Zaháňaš sebe bez protekcie robotu celé mešace. Dobre, už o tom nehovoríme, že to máme za sebou. No, čau, už my sme tu skoro doma. Skoro, Veroniko, skoro. A ty sebe ešte pamätáš na prvý deň? Rozumieš, kufre plné ruky, hej, tu v ľavom kufri mám zimné oblečenie, kabáty, však vieš, aká furt chodím nabalená. V pravom kufri taká potravinová výpomoc, zavaraniny a tak ďalej, ocko mi aj cigarety dal z Ukrajiny, že keď bude najhoršie, tá predám, no. Tá som vystúpila z vlaku, hovorím si, hlavné mesto, hlavná stanica, sa nadýchnem toho čerstvého bratislavského vzduchu a... Neviem, taký čudný vzduch tu je. Si to také, aké by nejaké tu šiky boli, alebo... Čaj sú! Zlatá pani, máte čas? Hej, hej. Joj, Bratislava ma ukradli. No, nemám sa ako dostať domov. No, telefón, všetko mi ukradli. Aj ma zbili. No, a presne 5 eur mi chýba na lístok na vlak do Trenčína. A na policii ste boli? Hej, bol. No ale policia vôbec nepomáha. Jak nepomáha? Však na autách majú napísané pomáhať a chrániť. No, aj viete, kto vás okradol, by ste ho vedeli možno identifikovať? Jo, viac tam bol ľudí, viac. A som padol do bezvedomia. Pojďorke by sa našlo, jo, by som sa dostal. Hej, tak ja pozriem, počkajte, však samozrejme, veď treba si pomáhať, hej, no.
tam mám iba 20. Pôjdem kúpiť listok, nie? A výdavok vám donesiem. Aha. Dobre, teda počkám tu, hej. Výdavok vám. Dobre. A si kúpte aj miestenku, hej. Cerky, toto bude dobré, akú má veľkosť, no. Ide, pomôžem. Východňárka rozdáva prvýkrát v Bratislave. Aha. To je fantastické klobásky, trošku pikantné, ak vám nevadí, no. No a tu má... No, čo? Môžem prosím, aký keksík. Keksík, čo chcete, a máme džem k tomu sladký. No, niečo zdravšie, pána Jedi. A teplé podložky, bo zima je. No, berte. A vy? To všetko si im porozdávala, ti nenapadlo, že sa zneužívajú. No teda ako neskôr mi to došlo, no, tá priznávam. Bola som taká naivnejšia, hej, som si myslela, že bratská láska niekde medzi nami, dajte si znak pokoja, vieš, ak nás na birmovke učili, no ale po pol roku v Bratislave som zložila dole ružové okuliare a už. Ja už neverím len tak dakomu. Si počula, že bratislavské zoo majú nového jednorožca? Nie. Kedy pôjdeme kuknúť? Zoberte toto, ešte pre dieťatko, nech jej nebude zima, dobre, no, ale v dobrom spomínajte, no, dovidenia, majte sa pekne, no. Poďte, ja vám ukážem cerku tu nám. Aha, cerku. Ako pre vám postrážia moji kamaráti. Dobre, teda majte toto cerke, ďakujem pekne, pár ste zlatí, no, hej. A... Tu bola, a už nie je, môžem ísť pozrieť za ňu, kde je. No, utekajte, zoberte toto, niekde není zima, no, sa opatrujte, sa vás rada spoznala, hej. Všade mám kufre, však tu som mala kufre, kto mi ukradol kufre? Preboha, prosím vás, pomožím. Nie, všade, kto mi... Všade, to nikto nechce ľuďom pomáhať. Mámka moja, kde som sa to dostala? Toňka, zašita, babka. Dobrý deň, neusmívajte sa na mňa, ale pomôžte mi. Toňka! Nic, hej! Nie, však Toňka, však to ja, Veronka! Veronika! Tato, co sa ti stalo? Ale ja som ukrádli. Ja som dala aj uhorky. Ale ja som hútorila Toňovi, že si nemáme nechať striekať tu na stanici. Ja mi... Toto je hlavná šťanica, je to tá prosímca. Poďme, zober ma. Poď rýchlo. Pozrieme, či nenájdeme ešte tvoje doklady niekde v šmecáru. A našli ste? Nie. Nie? Nie, ale to som si povedala, že po takom gigantickom neúspechu musí prísť nejaký úspech. No a stále chodí to. Ja si myslím, že máme dôvod na oslavu, len nemáme to ten náš Vajčák. Neznám. Že si s tebou chcem pripiť normálne ako človek. Prepačte, poprosím vás, aby ste opustili tento podnik. To prečo? Čašník sa sťažoval, že ste ho sexuálne slovne napadli. Pozerali ste mu na varlata a pritom ste povedali, že je Vajčák. Dvakrát. Tak vás poprosím, nech sa páči, odíďte. Dovidenia. When I get to Warwick Avenue, please drop the pen. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.